OK, takže čaute ľudia, ja vás do môjho prvého videjka z vlogu takého. Je to videjko na prechádzke s Wolfaxom. Pozdrav sa ty. Čau. A pôjdeme teraz so psíkmi na tamtú lúku, ako vidíte. Na tamtú lúku. A Wolfax drží chvostíka, Lexinka je pustená, lebo medveď. A dáko musíme... Tak ten troll akože riadne. Keď Lexa dá čo chytí, tak trhne. Ja. Á, dobre. V pohode? Áno, pohode. OK. No, vidíte, teraz sa chvostík odtrhol. Wolfax, chyť ho! Dobre, poďte na túto stranu. Ideme na tú lúku. Oni našli potkana, asi živého, nie? Chvostík, ty si frajer. Chytil potkana. Chvostík. On bol živý ešte? To nevyzerá ako pík. To není potkan. To je myš. To vyzerá ako plch. OK, guys, práve chvostík chytil potkana. A Wolfaxové... Aj Wolfax natáča video, takže sa nečudujte plus. A odkaz na celé video nájdete v komentároch. Nie, Tak hádam, že si ho užijete. ty si povedal zle, nie v komentároch. Jak to dám do komentáru? To sa dá pripnúť pod video. Pod názov shortu vieš tam pripnúť video. Tak jo. Dobrý deň, Wolfíkovia a Wolfaxové. Dneska vás vítam u ďalšieho videa. Tuto, áno, zase venčíme psíkov. A celé video, odkaz na celé video nájdete v popisku. Tak hádam, že si ho potom užijete. Dobre, poďme Wolfax. Okay. Smetiaky. Wow. OK, ľudia, aby ste vedeli. Na tento kanál som vydal pred jedným dňom video, že som získal 30 000 trofej v Brawl Stars. Potiahni ho, tak aby to nechytal už. 30 000 trofej v Brawl Stars. Ako skáče. To prečo tak skáče? Lebo ona Lexa skákala. Ale Lexa prečo tak skákala? 30 000 trofej Brawl Stars, tak si ho rozhodne pozrite, máte ho tu na hore v karte. A Wolfax práve teraz začínal natočiť video. A už je tam s nimi. Wolfax! Wolfax! Poďme na tú lúku už. Lexa! OK, ľudia, vidíte, že psíky dačo lovia. Majú lovecký krúžok. Vidíte? Pozrite. Ujo. Dobrý deň. No. Išiel chlapík. No. A my sa tak musíme dostať cez toto tu. Tak jasne, keď sa vy sa dostanete, preskočíme to aj my. Áno, úplne na pohodu. Fakt? Ty si frajer. No ja neviem, či to skočím. Neboj sa, to príde. Že v pohode. Sa to prepadáva. Matúš, to jak si skočil? Onak on sa volá Matúš na meno. Chlapci, ja toto neskočím. Ani za ten svet to neskočím. Ešte tak extrémne tamto až. Na koľanice.
Na toto není šanca. To sa neodrazím. A pomôcť ja spadnem, vole. Počkaj, kde je najbližší? O ne, tuto ešte môžem ísť. Tak, vidíte. Som to normálne. Klač, chlapci. Hop, hop, hop. Matúš! Nie tam! Tam! Poď sem! Wolfax nám ušiel, ľudia. Poď sem! Tuto! Ideme, ľudia, sem, takto. Takto tu nájdeme. Už beží. No tu ste. My ideme sem. Aha, chvostík. Nič, nevadí. Aha, tu je samé diery. Poď, chvostík. Kde je to? Dobre, našiel. Poď sa tuto. To tak zlato kopu vždycky. Lexi, nie do mňa. Ty kokso. Ty také vtipné, kámo. To je extrémne vtipné, keď to kopu s tými dvoma labkami. Poď, chvostík. Dáš. To čo robí? Jak to vybral tú trávu, videl si? Do rohu s tom obchal a vybral to. Nazvala by sa aj video s mojím psíkom. Tak sa máte na čo tešiť. Kotík. Našli ste? Inak sme na budúce, ľudia, budeme preskúmavať nie veľký dom, ale nie ani malý. Je to pri detve. My sme sem prišli na chatu. Toto video je tak staré, ľudia. To bolo ešte cez prázdniny natočené, viete? Však Wolfax. To je pretočené video. Ale chcel som získať trochu viac odberateľov, kým ho vydám. Lebo toto video je moje čiastočné odhalenie, ktoré vydávam za 65 odberateľov. Myš! Tam je! Poď sa, tuto, Lexa, tuto. Dobre. Máš ju, dobre, chvostík. Máš ju. A už tečie krv. Môžeme novú sériu Lov myši, čo ty na to? Áno, a budú streamy z toho. Neviem, či to môžem ukazovať na YouTube. Som sa Matúš, ak by som ťa mohol poprosiť, no tak na tvojom kanále bude moje čiastočné odhalenie. Poďte si to pozrieť, lebo tam budete vidieť čas. Chvostík, nehryz to, teraz sa ponáhľame. Tuto ešte aj tuto, Oni teda idú. Dnes je dobrý deň. A ľudia, ja sa odhalím za 100 odberateľov. Nie, za 50 ľudia. Úplne celú tvár. Fakt sa vidíte odhaliť iba takto. Ale ja si odhalím celú tvár, lebo už mám nad 13 rokov skoro. A už ma YouTube nezabanuje. Takže budú vychádzať videá s webkou a tak ďalej. Však Lexi. Takže tak. Vidíte? A budú streamy. Budú streamy po kaci. Viete, ľudia, budú streamy po kaci. A tak. Tak, Lexi. Oni zase začína šliahať. A to sú inak samé diery. Tuto. Kde je tá veľká? Tu je. A už sa pustili. Nič. To ešte tu je. Toto už je rekord. Dneska chytili 3 myši, to jedno bol potkan.
No neuveriteľné. Ale si mám ďalšiu. OK ľudia, ja som na vás nesústredil, ale tak to je jedno. Hádam vám to nevadí. Teraz lovím akurát myši. No. Keby náhodou fúkal vietor do mikrofónu, tak je to taký zlý zvuk, tak si stíšte potom hlasitosť na mobile. Ak toto video pozeráte na mobile, nevravte mi, že toto video nepozeráte na mobile. Kto toto pozerá na mobile, toto video, tak dajte like. Ak to pozerá na inom ako na mobile, na inom zariadení, tak dajte koment a zdieľajte to. Tak a to isté platí aj na mojom videi, že ak to pozeráte na mobile, zanechajte ten like. Neviem, takto, to vyzerá, také chalatóre. Ľudia, budem sa tak čiastočne odhaľovať, že najprv so šatkou, potom bez šatky a potom celá tvár. Ale nie, že teraz prídete ku mne domov a poviete, že čau puky, lebo vy neviete, kde bývam. Ty si istý, že každý nevie, kde bývaš? Ak to povie takto do komentárov, tak ho nahlásim a už nebude pozerať YouTube. Ak to povie takto do komentárov, kde bývam. Alebo viete čo? Je predtočené na neskoré leto, tak zbýva celkom zima. Hlavne zimný vietor. Ale nemohli sme ho vydať skôr, kvôli tomu, že no viete, už začala škola a my sme mali dosť už nahratého z toho, že sa do toho musíme znova dostávať po takých dlhých prázdninách. Oni sú veľmi dobrí teraz v tom hľadaní. Matúš, nejdeme ku tej diaľnici? Poďme. No poď. Čakaj, chlapík, si do nás. Lexi! Skoro som spadol, nevadí. Poďme. Tuto. Tuto je obrovská aha. Tuto už asi hrabali. Nič, nevadí. Poďme. Tuto je miliarda dier teraz, nechápem. Á, tuto sú ďalšie. Nič, nevadí. Poďme pomaličky a natrafíme určite ešte na nejaké diery. Ľudia, mňa to láka, ja som sa odháďal rovno aj na toto video, ale ja sa bojím, že... Ja sa odhalím za 200 alebo 500 odberateľov. Ja sa odhalím, ak chcete, napíšte mi to do komentárov. Ak bude na komentári odhaľ sa nejakých 10 lajkov, tak sa odhaľujem na ďalšie video. Takéto isté som už odhalený. Na prázdninách ešte nevyšlo, lebo neviem, kedy ho vydám, samozrejme. Chvostík zase hrábe, vidíte. Neviem, kedy ho vydám, takže tak. Odhalenie bude čoskoro. Mám na 12 rokov, takže už si môžem dovoliť odhaliť sa a natáčať. No. Ty máš 13, nie? Nie, 12,5. No, akože teraz idem na 13. Chvostík. Ale to je taká sranda, keď to kope s tými labkami tak strieda. Toto je to, ale psíky, my sme prišli na prechádzku, my sme neprišli loviť. Ale čo, začneme novú sériu. Pozeraj, či niekde tam nevyzdá. OK ľudia, nová séria. Je to tu. Lovíme myši, potkaný vták. Vtáky nie, tie sú dobré pre náš ekosystém. Vtáky, potkaný, všetko čo nájdu. Mačky. Vtáky nie, mačky nie. Mám tiež doma 2 mačky. Už nebudú, keď tam prídem s Lexou, tak už nebudeš mať 2 mačky. Ale... To nebude Lexa. Lebo náš Lexo má tie mačky celkom rád. Inak videli ste, že môj pes, keď sme mali ešte predtým mačku, ktorá už bohužiaľ umrela proste už bola celkom stará. A už bohužiaľ není medzi nami. Ale hádam sa má dobre. A s tou mačkou
Proste na tú mačku mal môj pes crush. Proste oni boli zaľúbení do seba. Zdravili so sebou noci, ona ho masírovala, to je pre lásky u maček, keby ste chceli vedieť. A the little story of the love. Ale bohužiaľ Rex to moc dobre neznesol, keď zomrela, ale už je v pohode. Predsa len už to bolo pred akým tým rokom. Sice stále za nimi smutíme za všetkými, ale sú na lepšom mieste. OK ľudia, ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite zanechať like, odber a zvonček, aby vám neunikli žiadne ďalšie nové videá a my sa uvidíme u ďalšieho videa. Tak zatiaľ, čau.